Neuveriteľné podnikateľské plány. Vy nemáte produkt, ale viete ho predať. Tak, aj dých vyrážajúce nápady. Wow. Všetky dostanú šancu. Koľko ste mali ročný obrat? 14 000 eur. To je zisk už. Odvaha. Chcete peniaze? Nemám veštiacu guľu. Strach. Horšie ako maturita. Drzosť. Toto ste robili chybu. Vy ste spravili chybu. Nádej. Určite budeme ešte bohatší ako oni. Splnené sny. Som pyšná. Nájdete v novej sezóne úspešnej show. Ponúkam vám 1 000 000 eur. Ježišmarja. Jama Levová od 5. septembra na Markíze.